Vítajte pri ďalšej videorecenzii pre server Jablíčkár.cz. Dnes sa bližšie pozrieme na aplikáciu, s ktorou určite vyvoláte ohlas medzi svojimi priateľmi. S touto aplikáciou si aspoň na malý moment vyskúšate, aké je to byť kúzelníkom. Na predvedenie tohto triku budete potrebovať okrem iPhoneu aj hracie karty. Na úvod necháte niekoho z vašeho obecenstva vybrať si ľubovoľnú kartu z balíka. Na obrazovke iPhoneu sa zobrazí text, ktorý vás nabáda k tomu, aby ste sa na danú kartu sústredili. Po kliknutí na tlačidlo Next a po zopár dlhých sekundách sa na displeji zobrazí presne tá karta, akú si divák vybral. Neuveriteľné, ale je to tak. Samozrejme, ako správny kúzelník vám tajomstvo neprezradím, avšak poviem vám, že nie sú potrebné žiadne špeciálne karty ani žiaden strih videa. No, darmo, dnešné smartfóny toho dokážu naozaj veľa. Túto recenziu sponzoruje Epomix.cz.